ľudia. Som sa začala pýtať, ale proste, že s tým fakt chcem pomohli. Potrebujem rozvoľakú pomoc. Ja, čo som sa chcela učiť ešte, viete, niektoré dievčatá to vedia, a niektoré možno aj chalani, no chalani to vedia, niektorým neviem. No a tí, čo to vedia, tak gratulujem. Viem. A ja to neviem, ale ja som sa to učila, tak som mala 10 rokov a teraz mám 11. Som to učila, ale ja som sa až tak dlho to natvičovala, že som to proste aj vedela. Ale ja keď som to robila tak stále, že ten oštep, tak mi sa trochu akože nohy natiahli. Natiahli sami už. A už sa mi to akože robiť nedá. Mne sa to už akože robiť už nedá. Viete, že sa mi to robiť už nedá. Lebo tie nohy ma potom bolia. Vlastne akože tlačím tie nohy, dám. Viete, že si ich tlačím a strašne to bolí. A už mám strašne natiahnuť ten sval. A neviem, čo mám s tým robiť. Ja sa vás tam strašne naučiť. Ak mi viete pomôcť, tak mi to prosím napíšte do komentu. A ja vám dám srdce. Tí, čo mi napíšte do komentu, či mi s tým ako pomôžete. Lebo ja neviem ak, ale prosím, napíšte mi do komentu, či sa to dá vyriešiť alebo nedá. Lebo ja neviem. A dávam srdiečko a všetko.